Dobrý deň, volám sa Ján Poľa a pracujem ako lekár v špecializovanom psychiatrickom zariadení v Košiciach. Dnes si povieme viac o nespavosti, liekoch na nespavosť a o spánkovej hygiene. Čo je spánok? Spánok je zmena činnosti centrálnej nervovej sústavy typu útlmu, ktorá nemôže byť nahradená oddychom bez spánku, jedlom, pitím alebo liekom. Je riadený neurohumorálne medzi mozgom, mozgovým kmeňom, hormónmi, napríklad melatonínom a neurotransmitermi, napríklad serotonínom. Dostatok spánku napomáha regenerácii, zotaveniu telesných funkcií a obnove mozgových funkcií. Nedostatok spánku patrí medzi stresové faktory a preukázateľne vedie k vzniku rôznych tzv. Civilizačných chorôb. Objaviť sa môžu kardiovaskulárne problémy, hormonálna nerovnováha, vysoký krvný tlak, cukrovka, demencia, ale aj rôzne druhy rakoviny. Spánkový deficit sa odrazí aj na priberaní, najmä kvôli nedostatku rastového hormónu. Poruchy spánku sú napríklad poruchy dýchania počas spánku, chrápanie, zastavenie dýchania, dušnosť, nespavosť, porucha zaspávania, kontinuity spánku, predčasné prebudenie, nadmerná denná spavosť, atypické nočné správanie či motorické prejavy. V tomto videu si povieme o najčastejšej poruche spánku, nespavosti alebo insomnii a na záver pár vied o spánkovom apnoe. Čo je to nespavosť? Ide o problematické zaspávanie, prerušovaný spánok, predčasné prebudenie, neosviežujúci spánok, únava a ospalosť počas dňa, poruchy koncentrácia a pamäti, zvýšená tenzia, podráždenosť, úrazovosť, zmeny nálady, znížená motivácia, somatické ťažkosti, napríklad bolesti hlavy, zažívacie ťažkosti. Problémy sa vyskytujú aspoň 3-krát týždenne počas jedného mesiaca, spôsobujú diskomfort a narúšajú sociálne a profesionálne fungovanie človeka. Nespavosť môže byť prechodná do 4 týždňov, spôsobená akútnymi somatickými ochoreniami alebo stresom, napríklad pracovná záťaž, rodinné problémy, začiatok abstinencie. Potom chronická, rodí sa napríklad z úzkosti, z nemožnosti spánku, zo strachu, z nevyspania sa a jeho dôsledkov. Ďalej paradoxná, znamená plytký spánok, ale jedinec má pocit, že celú noc nespal. Porucha cirkadiánneho rytmu, spôsobená jet lag syndrómom, prácou na smeny. Organická insomnia s prítomnosťou syndrómu nepokojných nôh, spánkovým apnoe. Sekundárna insomnia, vyvolaná psychózou, anxiodepresívnym syndrómom, poruchou osobnosti alebo závislosťou. Aká je liečba nespavosti? Osvojenie si zásad spánkovej hygieny, farmakoterapia, psychoterapia. Psychoterapia individuálna, skupinová, relaxačné techniky. O spánkovej hygiene si ešte povieme. Ešte predtým si však predstavíme farmakoterapiu. Pri prechodnej nespavosti je dôležité odstránenie vyvolávajúcej príčiny, prípadne podávanie hypnotik 3. generácie. Pri chronickej nespavosti volíme antidepresíva so sedatívnym účinkom. 3. generácia hypnotik s účinnou látkou zolpidem, zopiklón, S-zopiklón, ale napríklad aj cinolazepam z inej skupiny hypnotík sú vysoko návykové a maximálna doba ich užívania má byť 4 týždne vrátane obdobia postupného ukončovania liečby. Hoci v SPC je uvedené, že v osobitom prípade sa môžu užívať aj dlhšie, väčšina dlhodobého užívania je skôr vecou závislosti ako skutočnej nevyhnutnosti užívať tieto lieky. Dlhodobé užívanie zhoršuje pamäť, pozornosť,
výkonnosť človeka a je zaznamenaný aj rýchlejší nástup zhoršenia kognitívnych schopností v starobe. Známy je tiež rebound fenomén, to znamená, že nespavosť sa po vysadení lieku vráti s ešte väčšou intenzitou, aká bola pred jeho prvým užitím. No a očakávať sa môže aj zvyšovanie tolerancie lieku, a teda potreba stále vyššej a vyššej dávky na dosiahnutie požadovaného efektu. Nehovoriac o tom, že pacient môže pri rôzne veľkej dávke halucinovať, byť námesačný alebo si spôsobiť úraz. Veľmi nebezpečné sú hypnotika v kombinácii s opiátmi alebo benzodiazepínmi. Hrozí výrazné zhoršenie psychického stavu, rýchlejšie vytvorenie závislosti, ohrozenie života tlmením dýchového centra v predĺženej mieche. Žijeme v ére nadužívania benzodiazepínov, sedatív a hypnotik kvôli tomu, že preskribovať ich môžu nielen psychiatri, ale aj všeobecní lekári a iní špecialisti. A pre ich rýchly nástup účinku sa stávajú pre pacientov liekmi prvej voľby. Pri nenávykových liekoch s podobnými účinkami totiž nástup účinku nie je taký rýchly a v porovnaní s návykovými ani rovnako blážený. Antihistaminika s výraznejším tlmiacim účinkom aj na CNS, teda so sedatívnym účinkom, sa tiež zvyknú predpisovať ako nenávyková alternatíva hypnotík sedatív. Treba si však uvedomiť, že a priori tieto lieky nie sú určené na liečbu nespavosti, že pri dlhodobom užívaní na ne vzniká tolerancia a že majú aj nežiaduce účinky. Nemali by sa pacientom predpisovať ani antipsychotika len kvôli nespavosti. Nový liek na nespavosť, antagonista orexínového receptora, tiež zrejme neprinesie revolúciu v liečbe nespavosti. Užívať by sa mal maximálne 3 mesiace, dlhšie iba v prípade, ak benefity prevažujú nad rizikami. Ľudia trpiaci nespavosťou často siahajú po voľne dostupnom melatoníne z lekární, ktorý okrem iného má aj antioxidačné účinky, pomáha regenerovať bunky v tele a harmonizovať organizmus. Problémom pri jeho užívaní je to, že pokiaľ za moju nespavosť nemôže nedostatok môjho vlastného melatonínu, syntetizovaného v mozgu, v šiškovitom teliesku epifíze, čo sa predpokladá u zdravého človeka do 50 rokov, dodržiavajúceho zásady spánkovej hygieny, melatonín mi veľmi nepomôže. Navyše po ňom môžem mať po predčasnom zobudení skoro ráno do práce alebo do školy pri ešte vysokej hladine melatonínu v mozgu slušnú bolesť hlavy. Ak už teda melatonín, tak s predĺženým uvoľňovaním na lekársky predpis pacientom starším ako 55 rokov. Alebo ten voľnopredajný pri jet lag syndróme. Voľno dostupné preparáty na rastlinnej báze napríklad s medovkou, chmeľom či valeriánou zvyčajne neprinášajú očakávaný efekt. Dôležité je si uvedomiť, že poruchy spánku sú najčastejšie príznakom iného ochorenia alebo nesprávneho životného štýlu. A liekmi na spanie v podstate chceme potlačiť príznak, nie odstrániť príčinu. Po príčine má zmysel pátrať spolu s psychiatrom, psychoterapeutom. Môže to byť stres, úzkosť, depresia, závislosť, vyčerpanosť, adaptačná porucha a iné. Riešenie budeme hľadať možno dlhšie ako len jedno sedenie a rovnako za dlhší čas sa dostaví prvý pozitívny efekt liečby. Teda je potrebné si uvedomiť, že úprava spánku trvá niekoľko týždňov a treba počítať s tým, že dovtedy viac noci prebdiem alebo budem spať prerušovane. Tiež niektorí pacienti hovoria, že nespia celé noci.
Pravdou však je, že majú len plytký spánok, ktorý navodí dojem prebdenej celej noci. Ukazovateľom kvality spánku nie je počet hodín spánku, ale pocit sviežosti alebo ospalosti ráno po prebudení a počas dňa. Kofeín ospalosť nevyrieši, len oklame nervové bunky v tom, že nie sú také unavené, aké naozaj sú. Lieky na spanie a niektoré návykové látky, trebárs alkohol, dokážu síce zabezpečiť spánok, ale nie kvalitný spánok. Aké je teda iné riešenie? Okrem psychoterapie mať pravidelný režim, správnu životosprávu, dostatok pohybu počas dňa, pravidelnú psychohygienu a veľmi poctivé dodržiavanie zásad spánkovej hygieny. Je ich asi 20. Odporúča sa nastaviť si spánkový cyklus na zaspávanie do polnoci, ideálne do 22. hodiny. Platí, že v spánku pred polnocou sa dokáže človek najintenzívnejšie regenerovať zo stresu a záťaže nahromadených počas dňa. Ďalej, nespať počas dňa. Každý deň si líhať aj stávať pravidelne rovnakú dennú dobu, a to aj počas víkendov, bez ohľadu na dĺžku trvania nočného spánku. Ďalej, na spanie zajistiť dobre vyvetranú miestnosť, chladnejší vzduch, ideálne pri teplote 18 až 20 stupňov Celzia, ticho a tmu. Do spálne odstrániť všetky rušiace predmety a alergény. Eliminovať všetky zdroje svetla, jazd z mobilu, notebooku, televízora. Pokiaľ to nerobíme, jednak nútime mozog pracovať a jednak si svetlom znižujeme vylučovanie melatonínu v mozgu, ktorý sa môže vylučovať len počas tmy. Zaradiť ešte počas dňa chvíľu na premýšľanie nad problémami, ktoré sa obvykle vybavujú pred zaspávaním. Nelíhať si v strese, rozrušený, znepokojený napríklad filmom, náročným rozhovorom, snažiť sa neriešiť negatívne myšlienky, nepriaznivo ovplyvňujúce, hlavne zaspávanie a spánok. Ak sa nedarí pracovať s negatívnymi myšlienkami nejaký čas, je dôležité osloviť odborníka, psychiatra, psychoterapeuta. Nepiť kávu, čierny či zelený čaj, nápoje obsahujúce kofeín 4 až 6 hodín pred uložením sa na spánok. Citlivejší jedinci by sa mali vyvarovať konzumácii týchto nápojov počas celého dňa i ráno. Kofeín pôsobí stimulačne a ruší spánok. Pitie energetických nápojov je navyše škodlivé pre organizmus. Pred spaním nefajčiť, rovnako ani pri nočnom prebudení. Nikotín stimuluje. Pred spaním nepiť alkohol. Alkohol síce krátkodobo spôsobí uvoľnenie organizmu a ospalosť, pomôže teda so zaspávaním, ale často spôsobuje predčasné ranné prebudenie a únavu počas dňa. Spánok navodený alkoholom, ale aj liekmi zo skupiny benzodiazepínov, sedatív a hypnotík je nekvalitný, neosviežujúci. Vyvarovať sa konzumácii ťažkých jedál tesne pred uložením sa na spánok. Na druhej strane pozor na budenie z hladu. Pred spaním možno zjesť niečo ľahké, nie príliš slané, sladké či bohaté na bielkoviny, napríklad ovocie. Večerať by sme mali najneskôr 3 hodiny pred spaním a piť tekutiny najneskôr 1 hodinu pred spaním. Inak hrozí búšenie srdca, rýchlejší tep, vracanie kyslého obsahu zo žalúdka do pažeráka, nutkanie na močenie a iné ťažkosti. Pri problémoch so zaspávaním a spánkom neužívať žiadne výživové doplnky ani lieky na spanie bez konzultovania problému s odborníkom. Človek si inak môže aj uškodiť, alebo to, čo bude užívať, nebude mať očakávaný efekt. Pri neschopnosti zaspať do 30 minút opustiť lôžko a venovať sa nejakej príjemnej
monotónnej, nenáročnej činnosti, ako čítanie, počúvanie relaxačnej hudby a podobne. Snažiť sa vystaviť expozícii jasného svetla a čerstvého vzduchu i hneď po prebudení. Nežiaduca je tma navodená žalúziami, závesmi. Vyvarovať sa náročnej fyzickej aktivite tesne pred ľahnutím si. Vyplavuje sa adrenalín, ktorý nepomáha zaspať. Večer mať už len relaxačné cvičenie, prechádzku. Zostať v pokoji aspoň 3 hodiny pred spaním. Zaistiť primeranú pohybovú aktivitu počas dňa, to znamená snažiť sa unaviť. Zostávať na lôžku len po dobu spánku, optimum času na spánok je 7 až 8 hodín počas noci. Posteľ využívať k spánku, teda z postele nesledovať televíziu, v posteli nejesť, nečítať, neriešiť problémy. Na spánok využívať nie príliš tvrdý alebo mäkký matrac, využívať matrace s lepšou tepelnou vodivosťou. Tie totiž pomáhajú telu regulovať prirodzené kolísanie našej teploty počas noci, počas spánku. Ideálna poloha počas spánku je poloha na boku a používanie vankúša, ktorý zabezpečí vyrovnanú polohu krku, čím zabráni vzniku napätia v oblasti krčnej chrbtice. Poslednou témou je skôr spomenuté spánkové apnoe. Tento pojem znamená, že počas spánku pacientovi opakovane pri dýchaní kolabujú mäkké časti horných dýchacích ciest, sprevádzané hlbokými desaturáciami. Pacient často chrápe, respektíve vydáva dýchacie zvuky s kolísavou intenzitou a zrazu prestane dýchať na niekoľko sekúnd. To sa deje opakovane počas noci. Opakovane sa v noci budí a chodí často močiť. Ráno sa takýto pacient budí s pocitom sucha v ústach a s bolesťou hlavy. Je unavený, dostáva mikrospánky počas dňa, môže byť merzutý, depresívny, mať pocit nedostatku energie až samovražedné myšlienky. Ochorenie výrazne zhoršuje kvalitu života pacienta. Diagnostikuje sa v spánkovom laboratóriu polysomnografickým vyšetrením. Dôkazom sú spomínané desaturácie. Priemerná saturácia počas noci je menej ako 90%. Liečba je pritom veľmi jednoduchá. Používanie kyslíkovej masky počas spánku, ktorá zabezpečuje dvojúrovňový pozitívny tlak v dýchacích cestách. K zlepšeniu stavu dochádza už v prvom mesiaci liečby. Ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.